Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes si ukážeme intro zo skladby Cesta od kapely Krištof. Toto intro som vybral preto, lebo táto pesnička je veľmi známa a populárna a myslím si, že veľa z vás ju ocení. A zároveň je podľa mňa celkom na nej pekne ukázané, že ako takúto pomerne akože bežnú akordovú postupnosť v populárnej muzike vieme aj obzvláštniť rôznymi technikami, ako napríklad v tomto prípade tu máme využitý príklep, alebo teda hammer on po anglicky, čiže poďme si to ukázať. Takže najprv si ukážeme tú samotnú akordovú postupnosť, čiže začíname na akorde C-dur, klasický tvar. Potom prejdeme na akord G-dur. Potom prejdeme na akord A-mol. A zakončujeme to na akorde F-dur. Čiže taká pomerne jednoduchá, bežná akordová postupnosť v populárnej muzike, ale v tejto pesničke ho vlastne obzvláštnili tými hammeronmi, alebo teda príklepmi. Čiže začíname teda na tom akorde C-dur a chytíme si vlastne ten klasický tvar C-duru. Rytmus na akorde C-dur a G-dur bude úplne rovnaký a vyzerá následovne. Čiže keď si to zahráme na tom akorde. Teraz na tom G-dure. Hej, čiže toto je rytmus. A teraz poďme na tie príklepy. Čiže hneď prvý úder bude príklep prostredníkom na druhý pražec D struny. Potom hneď za tým ten prostredník pustíme a necháme voľnú strunu, aby nám vyznal takto akord. Potom ten prostredník naspäť vrátim na ten druhý pražec D struny. A teraz urobím príklep maličkom na treťom pražci D struny. Čiže celé spolu. To sú prvé 3 údery a potom ďalšie 3 pôjdeme hore, hore, dole, čiže hore, hore, dole. Toto isté zopakujem aj na tom G-dure, ale s tým, že ten prvý úder do toho G-duru nebude ten príklep, ale bude iba normálne, že zahráme ten G-dur. Ešte zabudol som povedať, že vlastne ten G-dur nechytíme v klasickom tvare, ale jediné, čo urobíte, je, že presuniete prostredník a prsteník o jednu strunu smerom hore, čiže takto. A teda prvý úder nebude ten príklep, ale zahráme normálne celý ten tvar iba. A potom urobíte už to isté ako na tom C-dure, čiže pustíme prostredník, pridáme naspäť a urobíme príklep maličkom. Tiež na tom treťom pražci D struny, čiže celé spolu. Tuto spravíme na taký krátky úder do otvorených strún. Ideálne nejde tuto od A struny nižšie, čiže ako taký malý prechod do toho A-molu. A tuto robíme potom na tom A-mole takú malú vyhrávku. Čiže vlastne spravím, že zahrám naraz tretí pražec či druhý pražec D struny a urobím príklep na druhom pražci G struny, čiže naraz zahrám. Čiže ako keby dvakrát robím ten príklep a potom zahrám vlastne keď tento lik teraz skončím, tak urobím znova úder do prázdnych strún a chytím potom akord F-dur. Dve možnosti, ako to môžete chytiť. Buď to chytíte v tomto tvare, otvorená A struna a prsteník máte na treťom pražci D struny, prostredník máte na druhom pražci
G struny a ukazovák máte na prvom pražci B struny alebo H struny. Alebo to môžete chytiť, že prsteník na treťom pražci A struny, malíček máte na treťom pražci D struny a potom či prostredník na druhom pražci G struny a na prvom pražci H struny ukazovák. Čiže je to v princípe vlastne jedno, že ako to chytíte. Čiže celé spolu to zahrajeme. Potom zakončíte to ešte teda na tom akorde G-dur a môžete to buď takto, alebo že vlastne posúvate iba ten tvar, ktorý už vlastne držíte. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte odber, dajte like, však to poznáte a vidíme sa pri ďalšej lekcii. Ahojte.